Do slovenských železníc putuje vyše 135 miliónov eur. Peniaze vyčlenila Európska komisia. Financie pôjdu na rekonštrukciu tratí aj inštaláciu bezpečnostného systému ETCS. Zrážka vlakov pri Jablonove nad Turňou minulý mesiac otvorila okrem iného aj tému bezpečnosti našich železníc. Podobným prípadom môže zabrániť tzv. ETCS systém. Z balíka peňazí od Európskej komisie pôjde na jeho inštaláciu asi 10 miliónov eur. ETCS systém pomáha nielen rušňovodičom, ale aj všetkým cestujúcim. Dokáže vlak spomaliť, zastaviť a predísť tak možnej nehode. Takže sa nemôže tým pádom stať, že by došlo z dôvodu, by som povedal, nejaké indispozície rušňovodiča k nehode. Tento bezpečnostný systém má na Slovensku na teraz 72 vlakov. A k ním vlastne pribudne aj ďalších 20 jednotiek Panther a takisto pribudne ďalších 29 vlakov 671 riadiacich vozňov, ktoré budú tento systém mať k dispozícii vlastne v priebehu toho budúceho roka. Nemôže sa vám stať to, že si vlaky zavadzajú a prudko sa brzdí, takže aj ten komfort cestovania. Dneska už máme trate, kde ETCS je funkčné. Je to od Bratislavy po Žilinu a od Žiliny po Košice sa to teraz robí. Väčšina financií z tohto balíka, takmer 100 miliónov eur, pôjde na kompletnú rekonštrukciu trate Spišská Nová Ves, Spišské Tomášovce. Tá je súčasťou hlavného ťahu Bratislava-Košice. Dnes vlaky jazdia stovkou. Keď sa zrekonštruujú, tak bude vyvinutá rýchlosť na 160 km za hodinu. Ono to znamená určite väčšiu plynulosť dopravy, to znamená menšie meškania. Práce na úseku Spišská Nová Ves, Spišské Tomášovce potrvajú asi 4 roky. Modernizovať sa bude aj úsek Čierna nad Tisou, Košice za takmer 30 miliónov eur. Petronela Mahdalová, Slovenská televízia. V správach ešte uvidíte. Európsky parlament sprísňuje pravidlá pre nových vodičov. Lekár v službe nafúkal takmer 4 promile. Prípad rieši polícia.